Geocaching je hra, v ktorej sa hľadajú poklady. Je veľmi zábavná. Hraje ju viacej 10 miliónov ľudí. Pre začiatok si stačí vytvoriť geocachingový účet, stiahnuť aplikáciu a prihlásiť sa. Potom už navigovať k najbližšej keške. Hľadanie občas potrápi. Takýto nález vie náramne potešiť. Geocaching hrajú vekové kategórie od 8 do 99 rokov. Niektorí cachery majú viac alebo menej kešiek. Ak nevieme kešku nájsť, tak si pozrieme hint. Aj ak ani podľa hintu nevieme kešku nájsť, tak si pozrieme logy. Do logov je ale zakázané dávať také spoilery, čo znamená nápovedy, ktoré by mohli úplne prezradiť kde sa keška nachádza. Keška sa môže nachádzať kdekoľvek, v koreňoch, pod lístím, pod kameňom a tak ďalej a tak ďalej. Po náleze si stačí zapísať a vrátiť kešku na pôvodné miesto. Potom smelo vyraziť za ďalšou. Zapoj sa k zábave na geocaching.com.